minister, ako vnímate dôležitosť tohto projektu z pohľadu ministerstva? No, viete, my chceme pomôcť Ukrajincom. To znamená, že ak im chceme pomôcť, tak musíme urobiť aj primerané investície. Nevždy na to máme a vždy je tým pádom príjemné, ak existuje niekto, kto nám k tomu prispieje. A ako ste mali možnosť počuť, tak komisia je k tomuto sklonná, lebo vidí, že robíme správne kroky. Jasné. Druhá otázka. Vďaka projektu je vlastne presun obilia z Ukrajiny cez Slovensko do zbytku Európy ako keby zjednodušený. Vnímate to ako formu pomoci pre Ukrajinu, tento celý projekt? No, určite, pozrite sa, v minulosti to obilie cez Slovensko alebo vôbec cez kontinentálnu Európu nikdy nechodilo, pretože preprava vlakom alebo kamionom je proste oveľa drahšia, ako je to s loďami. No ale prišla tá agresia Ruska na Ukrajinu, oni im zablokovali čiernomorské cesty a zničili im prístavy. To znamená, že tí Ukrajinci nevozia to obilie cez Slovensko alebo Maďarsko alebo Poľsko z nejakého plezíru, ale z donútenia. Takže majú problém, lebo sú veľmi silná poľnohospodárska krajina, sú veľmi závislí od príjmov z exportu obilia, takže áno, myslím si, že je to pomoc. Dobre, a tretia otázka. Súhlasíte, aby tento projekt podporila Európska únia? No, samozrejme, že áno, veď ak Európska únia alebo Európska komisia hovorí o tom, že chce Ukrajinu podporovať, tak to sa nedá robiť len slovami, na to treba aj konkrétne skutky. A myslím, že to bola veľmi dobrá návšteva dneska. My sme veľmi radi, že pán Dombrovskis prišiel, lebo keď o tých veciach sa rozpráva, alebo keď sa ukážu obrázky, tak je to celkom iný vnem, ako keď človek naozaj reálne príde a vidí na tvári miesta, ako to celé vyzerá.